Pôsobivé vianočné dekorácie, kávové špeciality, inšpiratívne stolovanie, candy bary a reštaurácie z celého sveta. Hotelovú akadémiu Ľudovíta Wintera v Piešťanoch opäť zaplnili tisícky návštevníkov na tradičných gastrovianociach. Príprava gastrovianoc trvá niekoľko mesiacov, skutočne od takej prvej vízie, témy, námetov, inšpirácie žiakov, potom taký malý brainstorming. A chystáme sa, ako som povedal, už predtým pri 40 stupňovej teplote v júli a končíme teraz pri mrazoch v decembri. Najstaršia hotelová akadémia na Slovensku sa počas dvoch dní zmenila na oázu inšpirácie a gastronomických zážitkov. Svoje dvere otvorila nielen odbornej, ale aj širokej verejnosti. A ak sa vám pri potulke chodbami zbiehali sliny na vystavené produkty šikovných študentov, o pár krokov ďalej ste si vychutnali francúzske palacinky, 16-plátové dobožky či unikátne selfiečino. Selfiečino je zariadenie, ktoré nám vďaka kakaovému atramentu dokáže vytlačiť obrázky alebo hociaké fotky, ktoré si mieme vybrať na teda cappuccino alebo teda skôr klasiko. Nachádzate sa v cukrárni Winterswish. Máme tu vlastne zákusky, horúce limonády a podávame aj kávu. Trieda vlastne, pracovali sme na nej asi približne 3 dní. Bola to klasická trieda, kde sa vyučovalo, ale teda obalili sme ju a vypracovali teda na bar a fungujúcu prevádzku. Pútavé boli aj ukážky slávnostného prestierania. Táto tabula mala pripomínať prvé výročie úmrtie kráľovnej Alžbety a chceli sme si ju takto uctiť a dať jej pamiatku. Hlavnou podmienkou bolo tak, aby to bolo honosné, elegantné a slávnostné, čo myslím, že spĺňajú naše farby, keďže sme zvolili bordovú, zlatú a bielu, bielý obrus, čo je vlastne najslavnostnejšia farba obrusu. Gastrovianoce sú zároveň dňom otvorených dverí. Záujemcovia o štúdium sa môžu na vlastné oči presvedčiť, čo všetko im dá do života najlepšia hotelová akadémia na Slovensku. V budúci týždeň budeme otvárať vlastne novo zrekonštruovanú kuchyňu, čo je pre hotelu akadémiu veľmi podstatná časť infraštruktúry. Zároveň boli zrekonštruované a novo vybavené odborné učebne, zrekonštruované sociálne zariadenia. Viac informácií o škole nájdete na stránke hastropy.sk.